A s gymnazistami pokračujeme ďalej, takže poprosím našich gymnazistov, aby prišli so svojimi prejavmi. Ďakujem. Dobrý večer, prajem. Moje meno je Roman Pálenik a chodím na gymnáziu Andreja Vrábla. Keď som bol oslovený, či teda poviem nejaký príhovor, ako som hovoril minule, tak som sa vlastne tak zamyslel, že či to je vlastne nutné, že či toto vlastne, čo robíme, je potrebné, keďže som si vravil, že reálne sa tu nič nepohlo, stále to, čo tam máme, som sme tam mali aj pred rokom, nič sa nezmenilo, ale potom som si v podstate uvedomil, že prečo som tu stál minulý rok. A ja som tu nestál, aby som začal nejakú revolúciu. Ja som tu nestál preto, aby som zvrhol nejakých mocných, ale stál som tu preto, prečo vlastne zomrel Andrej Kuciak. Stál som tu preto, že sa tu stala neprávosť. A bol by som naivný, keby si myslím, že sa to za pár chvíľ stane lepším, že budeme najvyspelejšou krajinou na svete, lebo sa tu stala takáto neprávosť, ale to, čo chcem povedať, je, že tá zmena, ktorou bol Andrej Kuciak a to, prečo sme tu stáli, je, že to musí pohnúť v našich hlavách, že nemôžeme čakať v revolúciu, musíme pracovať na tom, musíme hlavne zmeniť to naše zmýšľanie, lebo keď sa to tu 20 rokov nepohlo a my si teda myslíme, že budeme len sedieť na gaučoch a frflať, tak sme teda boli veľmi na omyle. Boli sme naivní, ja si myslím, že Slovensko už bolo dlho naivné. A tá zmena, pre ktorú sme tu stáli a tá zmena, ktorá sa deje, je to, že tu stojíme a keď sa niečo nepáči, tak o tom povieme a nebudeme len stať. Takže ja si myslím, že toto všetko tu má význam. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Ja som Samuel Čataj a vlastne som ďalší študent. Ale to nie je dôležité. Dôležité je, že niekto sa postavil za spravodlivosť. Že niekto si už povedal, že mu nie je jedno a čo sa tu deje a čo sa tu rieši a proste postavil sa proti tomu a možno mu to stalo život, ale verím, že to malo zmysel. A tak dôležité je, že ten Janko sa postavil za tú spravodlivosť. A tak by som vás chcel vyzvať, aby sme na jeho smrť nezabudli. Aby sme nikdy nezabudli, že on chcel niečo dobré priniesť na toto Slovensko a aby sme nikdy neprestali veriť, že to je nemožné, že je nemožné, aby na Slovensku možno zavláda nejaká tá spravodlivosť a možno to dobro. Tak by som vás chcel vyzvať k tomu, aby ste nikdy nezabudli na túto jeho smrť a aby ste na to vždy pamätali, aby nám to možno tak svietilo ako také svetlo, že naozaj sa dajú veci zmeniť. Lebo podľa mňa už len to, že koľko tu stojíme, je jedna veľká zmena, ktorá tu už dlho nebola. Moje meno je Nikola Psárska. Kamaráti ma volajú Nika. Myslím, že kamarátov mám taký akurát počet. Mám veľa ľudí, ktorí sú mi blízki, veľa ľudí, ktorých úprimne milujem. Ľudia, s ktorými sedím v škole, ľudia, s ktorými chodím von, s ktorými sa viem porozprávať, ktorým verím. A keď niekoho takto úprimne milujete, tak si neviete predstaviť, aké je to byť v pozícii rodiča, ktorému umreli deti. Neviete si ani proste predstaviť tú emóciu, neviete si vybaviť, aké to môže byť. Ani v najhorších snoch by sa vám to nezdalo. Môj otec predtým, než som sa dneska sem vlastne vybrala, nesúhlasil s tým, že sem prídem, lebo sa bál toho, že sa zastávam pravdy. Že sa zastávam toho, že má byť na Slovensku spravodlivosť. A bál sa,
že sa mi tu niečo stane, lebo my, čo hovoríme pravdu, sme ohrození, my, čo sa zastávame spravodlivosti, sme ohrození, lebo nie všetci s tým budú vždy súhlasiť, že bude niekto, kto bude proti nám, kto bude stáť proti tomu, aby sme ako Slovensko boli čestný a úprimný národ. Ale ja som sa sem nebála prísť a bála som sa hlavne toho, že keď sem prídem, tak nás tu nebude takto veľa a nebudeme tu všetci stáť a zastávať sa toho, čo je dobré. Ale keď som sem prišla, mala som slzy v očiach, lebo nás tu je toľko veľa, čo sme ochotní sa zastať pravdy a zastať sa spravodlivosti a že v tom nikto z nás nestojí sám. Dobrý večer, Lovice. Moje meno je Zuzana Havetová. A keď sa ma tento týždeň moja profesorka a zároveň aj organizátorka tohto protestu pýtala, že o čom by som tu chcela rozprávať, o čom by som chcela rečniť, tak som sa zamyslela. Pretože povedala, že šťuchnúť sa dá ešte do hocičoho. A mala pravdu. Tu, na tomto krásnom malom Slovensku, máme bohužiaľ ešte toľko nevyriešených a nevysvetlených káuz, že to ani nie je možné. Ak by sme sa tu stretávali takto každý týždeň, alebo aj každý druhý deň, tak stále by sme sa mali o čom rozprávať. Ale ten hlavný dôvod, prečo tu všetci stojíme dneska, je ten, že sme si prišli uctiť pamiatku Janka a Martinky. Sme tu kvôli výročiu ich smrti a verili by ste tomu, že už je to rok? Je to celých 365 dní, odkedy zazneli tie tri hrozné výstrely, ktoré usmrtili dva mladé životy. Verili by ste tomu, že je to už rok, čo bojujeme proti nespravodlivosti, proti korupcii, čo bojujeme za krajší zajtrajšok, lepšiu budúcnosť, čo bojujeme za slušné Slovensko. Mnohí z vás, ale aj tí, čo tu v podstate ešte ani nie sú, alebo teda neprišli, si možno myslia, že čo taký mladý človek, čo tu teraz stojí, môže o tom vedieť, čo sa deje. Či tomu vôbec rozumieme, o čom rozprávame. Neviem, rozumieme? Nerozumieme. Kto vie? Kto je hoden, aby to vôbec povedal, že či rozumieme? Keď zvykávam doma pozerávať rôzne tie politické diskusie s rodičmi, tak sa častokrát pýtam maminy, že mami, rozumieš, o čom oni vôbec rozprávajú? A ona mi vždy odpovie, že nie, ale ani tí politici sami tomu nerozumejú. Tak čo chceme my? Čomu chceme my rozumieť, keď ani oni nevedia, o čom hovoria? Čo mi príde ale paradoxom je to, že aj napriek tomu, že sme mladí, mám pocit, že rozumieme častokrát viac ako tí kompetentní. Pretože to, čo sa oni snažia zakryť, tak my odkrývame. A odkrývame to tým, že tu stojíme a že sa takto stretávame. Koľkokrát sa vám stalo, dajme tomu, že za posledný rok, keď ste sa dočítali v správach nejakú novinu, alebo teda dopočuli v televíznych novinách a proste povedali ste si, že toto nemôžu mysliť vážne, čo vôbec tí politici, tí kompetentní, tí v tých najvyšších kruhoch vypustia z úst. A najhoršie na tom celom je to, že oni to povedia s takým presvedčením, že častokrát oblbnú aj tých nás, obyčajných ľudí, o ich pravde. Je to smutné. A najhoršie na tom celom je to, že to myslia vážne. A ja mám pri nich taký odkaz, že my tieto protesty myslíme vážne tiež. Tým by som možno trošku chcela aj apelovať na blížiace sa prezidentské voľby a poviem k tomu len toľko, že každý jeden hlas sa počíta. A ak máme šancu zmeniť niečo, tak zmeňme zlo na dobro. Pretože nie, nezabúdame a áno, pokračujeme. Ďakujem.